čo už? Mám peniaze, mám peniaze. Dobre. Fajn, to máme. A ešte to musím spraviť dvakrát a quest mám splnený. Nechceš ísť na panáka? Mám tu panáka, zeberiem ti jedného. OK, ďakujem. Počkaj. Ty hrávaš túto brokovnicu, Abakas? Nie, nie, nie. Ja mám strašne málo z brokovnicu hrám. Ja z brokovnicu len keď mám quest na to. Ináč keď nemusím, tak z brokovnicu ani nehrám. Nemám rád. A ešte hen takú, čo si označil, tu už vôbec ne. Počkaj, ja... Hen tu, čo si označil, že tu už vôbec nehrám. No, ako, nehrám, ale neľúbim si ju hrať, tak. Jasné, jasné. Idem za tebou. Tu je enemy. Nemáš tam voľaké query, lebo ja nemám nič. Nemám. Op, nečkaj, našiel som voľačo. Máš ho? A ja som ti doniesol oného džusa a ty už máš. Ja išiel by. Aha. Nemám. Myslel, že nemáš. Ti. SMGčko, poď moje majinke, ke mne poď. Se mi líbí, se mi toto. Toto nechceš, Abakas? Čo máš? Je to rukavice, alebo čo? Ja nie, to nechcem, to je na blízko. OK. Jako, nehovorím, že to je zlá vec, ale nechcem to. Kámo, sa sú samé beničky všade. Aha. Máme tu voľa koho, alebo... Evidentne asi nie. Haló! Abakas, ste štrilac. Daj mi toto. Nesteš donu? Borúvku, či čo je to? Čučuriedku? Nie, nie. Si pamätám, raz bol quest na to a ani bohovi som mu nevedel nájsť. Ani bohovi. Po celej mape je nebolo. Kde si? Hren si. Počkaj, ten bot sa nám tam zabugoval hen tam. Čo následuje. Aha. Už je tu. A tam sa spavne. No čo je, nikto nikde. Ešte 50 ľudí a nikoho. Ozaj, čo ty kráso. Máme tu voľaké oné, auta. Asi nie, čo? Asi nie. Kde je ten bot? Kámo, ten bot sa tam vážne zabugoval. Mňa šalahne. Ideme preň? Môžeme skúsiť. Kámo. Au. Á, ty kokso. Ja som si nohy dolámal. Kámo, to je tiež taký pošahaný bot.
peniaze. Jako, čo je? Čo mu je? Zabugovaný robot. No, bugol sa veľa ako. Kašľa naň, pove. Ideme škrílať zďal. Jaj, tak ty takto letecký. No, jetpack mám. Haha, to si kde našlo, to bolo tie onej české volode. České, hej. Jedem, hokaní. Tak mi nejde do hlavy. Tu nikoho není. A pritom sme skoro v strede mapy. Dočkaj, tu je stred mapy. No, ani bossa nezabili. Nie? Nie, nie. Toto bolo čo potom... Nie... Sporné tom dneska není bolo čo v poriadku. Nikde nido. Počkaj, idem vyčarovať kasu, to tu nenechám. Tu je ešte veľa čestiek, tak to idem vylútiť. Jaj. Aha, jetpack nechceš? Aha, nechcem jetpack. Nie? Pokiaľ to není ten dumovský, nechcem. Ten, len ten jeden mal, ne, štve, že ho nemám. Volodo nám dal dole bota. Či nie? Artemis Eliminate. Vylez z toho auta! Potkal! Ty šme, ty si sa tu kde zebral? Nevadí. Nevadí, dobrá hra to bola.